Boom, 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 boom. Come over here. Boom. Boom. Boom, boom, boom. D-Heisel. Boom. Come over here. Boom. Boom, boom, boom. Come over here. Boom. Akusa. Boom. No moj mili, počuvajte, toto bol týždeň, toto bolo niečo, čo sa teraz posledných pár dní udialo. 12. júna som mal súd v Banskej Bystrici, kde ma súd uznal vinného za vyhražanie sa hajzlom. To som musel stráviť. Potom 15. inaugurácia Čaputovej, 17. Kiska urobil stradu, žaludí. Toto sa nedá vymyslieť, čo sa tu deje v tejto republike, vážený. Tento kokot, tento idiot, založí stradu, žaludí. Len aby toto nebol omen, čiže znamenie. Aby neskočil ako žaluď, ten Steinhubel, mafia žaluď. No a keby toto nestačilo, tento idiot, generál Zaďko, nie že bol oficiálne označený súdom v Banskej Bystrici za hajzla, teda bol uznaný za hajzla, preto som bol odsúdený. Pretože ja som sa vyrážal hajzlom. Moja vyrážka v tom rozhovore, za ktoré som bol odsúdený, čo som mal na slobodnom vysielači, som spomínal dvom osobám som sa vyrážal. Prvé to bolo Otto Brixi. Na to ma ale nemohol usvedčiť, pretože Otto Brixi vypovedal, že on sa necíti ohrozený, že on nemá strach, takže na to ma nemohol odsúdiť. No tak tento sudca bol tak zúfalý za odsúdenie, asi dostal objednávku, tak čo spravil? Uznal hajzlov za identifikovateľnú skupinu obyvateľstva. Ty hajzel! Slovensko je prvá krajina, ktorá uznáva hajzlov za skupinu obyvateľstva. Takže vážne, to bude ešte celé videjko. Bude videjko aj o Čaputovej inaugurácii, bude videjko aj o teraz žaluďovi, ale čo je najväčšia sranda? Tento idiot Zaďko sa teraz prihlásil k žaluďovi. Chce vstúpiť do žaluďovej strany. Tak neviem, ešte to, či má schválené, tak neviem, či to ešte, už to bolo schválené, ale je vidieť, aký je to idiot. Najprv kandidoval za politickú stranu Odvaha, do Slovenského parlamentu v roku 2016. Teraz kandidoval za stranu Naj do Európskeho parlamentu, no a teraz ide k žaluďovi, dúfa, že ho dá na kandidátku na budúci rok. Pôjde to idiota, jak sa tu vyštafíroval v takejto krásnej uniforme. Pozrie, čo tu má. Na kravate má hviezdičky Európskej únie. Takže keď ho žaluť príjme do svojej strany, to bude sranda, aká ešte nebola. No tak to bude paráda. On skončí ešte skôr, ako začal. Keď to bude mať idiota Zaďka vo svojej politickej strane. Existencia takýchto kreatúr sa jedná vymyslieť. Toto nevymyslíte. Musím sa vám všetkým poďakovať, ktorí ma podporujete. Ďakujem za vašu podporu. Ďakujem vašej podpore tieto videjka sú robené a urobím to videjko z inaugurácie a urobím to videjko z toho, jak žaluť zaklada svoju stranu. Takže vy všetci, čo ste mi prispeli, teraz dostanete požehnanie. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nech vám to Pán Boh tisícnásobne vráti, čo ste mi prispeli. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ste požehnaní. No a poďme teraz na totok. Čo sa tuto deje? Tento idiot sudca Reichstetter. Ja som nevedel, či je
zlomyselný alebo či je len nekompetentný. Jak tuto, čo Napoleon hovoril, never ascribe to malice that which is adequately explained by incompetence. Nikdy neprisúd zlomyselnosti to, čo môže byť dostatočne vysvetlené nekompetentnosťou alebo neskúsenosťou. Lenže v tomto prípade, vážení, čo sudca Reichstetter urobil, to už není nekompetentnosť. To je jasná zlomyselnosť. Čo on urobil? On ma uznal vinný z vyhrážania sa na základe toho, že som sa vyhrážal hajzlom. Ty hajzel! Tento Reichstetter urobil v podstate to, čo bolo urobené v prípade Martina Daňa, keď tam na súde s počiatkom, čo bol počiatek súde za ohováranie, sudca uznal Martina Daňa v jeho rozhodnutí za novinára. Takže teraz, keď kandidoval za prezidenta a tieto niektoré noviny ho hovorí, že on není novinár, alebo táto z denníka N, tá, jak sa volá, Monika Tódová hovorí, Daňo není novinár. Nie, Martin Daňo sa odvolá na toto rozhodnutie súdcu, kde ho uznal za novinára v jeho rozsudku, tak všetci tieto noviny, ktoré písali, že on je bloger a tak, museli dať v jeho uvádzaní Martin Daňo novinár, vážený. A presne tú istú situáciu teraz máme v mojom rozsudku. Tak ako v rozsudku Martina Daňa uznal za novinára, sudca Reichstetter uznal týchto idiotov, Zaďka, Osuského a Poliačíka za hajzlov. Pretože ináč by mňa nemohol odsúdiť. Ja som ich v tom rozhovore nespomínal. Ja som generála Zaďka nespomínal, ja som nespomínal tam Osuského a ani som nespomínal Poliačíka. Ale keďže som tam spomínal iba hajzlov, jediný spôsob, ako sa sudca ma mohol odsúdiť, bolo, že ich uznal za hajzlov a tým pádom mňa odsúdil. Takže dneska oficiálne generál Zaďko, Osusky a Martin Poliačík sa môžu oficiálne nazývať hajzli, pretože na to majú potvrdenie okresným súdom v Banskej Bystrici. Presne ako Martin Daňo sa môže oficiálne nazývať novinár, kde to má potvrdenie na okresnom súde v Bratislave, tak zo týchto hajzlov môžete oficiálne nazývať hajzlami. Zaďka môžete oficiálne nazvať hajzlom Petra Osuského aj Martina Poliačíka, pretože majú na to súdne rozhodnutie. Takže vidíte, takto to dopadne, keď niekto silou mocou potrebuje niekoho odsúdiť, no a potom to zájde do totálneho šialenstva. My sme jedna krajina na svete, ktorá uznáva hajzlov za identifikovateľnú skupinu obyvateľstva. Toto je jediná krajina na svete. Ty hajzel! Proste totálne šialenstvo. No ale ja nebudem ešte robiť žiadne videá na to. Ja potrebujem mať písomný rozsudok od Reichstettera v rukách a uvidíme, ako to tam bude musieť, ako to tam vytočí a zakrúti všetko, aby mu to pasovalo do jeho rozsudku. Ako odôvodní tento rozsudok. To potom bude ďalšie videjko. Ináč, Messie Martinko už spravil videjko na svojom kanáli. Generál Zaďko tam bol ešte s nejakým Ukrajincom. Tam, to si pozrite celé video. Messie Martinko spravil 4 diely. Pozrite si na jeho kanáli. Ja nebudem ešte robiť, pokiaľ nie je ten rozsudok. To potom budeme ešte rozoberať a odkrúcať, čo on zakrúti a vykrúti. My to narovnáme všetko. Takže bola sranda tam, jak sa
boli na súde, a keď sa vracali tiež, sme rozoberali to idiotské rozhodnutie sudcu, proste to bola zábava, no a tu sme robili fotky a pozrite, spravili tu na sradu, že aká krajina, taký Griswoldovci. Nie sme zabiníko! Od teraz sú začí hovoriť, behaj po celej dedine, a tam hovor, krv tu bude tiec. No. A ty morho, oj morho, detu mojho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo tam i dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a vol nebyť, ako byť otrokom. Kokoti Slováci, nechceme zabiť nikoho, Chceme zabiť všetkých, ty kokot, rozumieš? Všetkých chceme zabiť, no. Takže tak. Usmrtiť, keď bude treba, povedz, keď treba usmrtiť krv, budeme sa brodiť v krvi. Ich krvi sa budeme brodiť. To je červená. Bum, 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 bum. Bang, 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 bang. Bum, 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 bum.